program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. To počula rozhovor so Saskiou Cakoci, určite už vie, že spolu s ňou do USA na svoju prvú IBB pro súťaž odchádza aj Lucia Košecká. Luciu akurát mám na telefóne. Lucka, ahoj. Ahoj Igor, ahoj, zdravím všetkých. No, videl som teba na kempoch, videl som fotografie aktuálne, ktoré mi posunul Jakub Čontoš, videl som videá. No, vyzerá to, že budeš v životnej forme. Rovnakú otázku som dal aj Sasky. Prečo si sa rozhodla svoju IBB pro premiéru absolvovať v USA, prezrať? Tak ja už som to niekde, myslím si, že spomínala. V poslednom čase som robila rozhovor niekde, teda som zodpovedala túto otázku, že prečo, poviem ešte raz. Jednak, čo sa týka mojej kategórie, tak asi kto sleduje, vie, že na podstate nejakých európskych podiách sa tie súťaže veľmi nekonajú, teda minimálne v tomto roku 2017 to bude zase len v San Marino, San Marino Pro, čiže ja nemám nejaký priestor ani ísť niekam na EVOS a podobne, ale za ďalšie, takto som to mala v pláne už od samého začiatku, keď som v podstate do Pro prestupovala a teda plánovala som súťažiť aj ďalej v Pro divízii, že určite chcem prvú súťaž vyskúšať rovno na americkej pôde, pretože ja vyslovene túžim sa postaviť medzi profičky, ktoré som doteraz možno sledovala len cez Instagram alebo iné sociálne siete, a ktoré som obdivovala. A ja túžim sa postaviť medzi ne. Chcem byť s nimi konfrontovaná, chcem byť s nimi porovnaná, aby som v podstate bola akoby hodená priamo do vody. A vedela som, že teda asi ktorým smerom sa mám uberať, kde všade mám nedostatky, ako vedľa nich vyzerám a či vôbec možno mám na to, aby som v budúcnosti pokračovala v súťažení v Pro divízii. Čiže ja chcem rovno z hurta. Vieš čo, to je skvelý dôvod. Ja ho schvaľujem, to znamená, že kto chce súťažiť, mal by sa porovnať s tými najlepšími. Pripomeniem, že ty si mala fantastickú kariéru, to znamená, že myslím na tej amatérskej scéne. Ty si začínala ako bikini fitnesska, potom si prestúpila do kategórie body fitness, skončila si tretia na majstrovstvách Európy, vyhrala si majstrovstvá sveta a v podstate bolo len otázkou, či ti sa zdá, alebo nedá súhlas na prestup k pro. Ja sa teším, že ten súhlas si získala. Pohľad do predbežnej štartovej listine však pre mňa je prekvapením z toho dôvodu, že našiel som tam meno aj Adely Ondrejevičovej. S Adelou som ešte nerozprával, ale budem s ňou rozprávať, prečo práve Phoenix Pro. Prečo práve súťaž pred najprestížnejšou svetovou súťažou, ktorou nesporne je Olympia Figur. Ja to tak vnímam, v podstate budete stať poprýkrát vedľa seba a rozhodne sa, kto je aktuálne najlepšia body fitnesska na tej IB pro scéne. Vnímaš aj ty tento súboj, alebo v podstate je ti to jedno, proti komu nastupuješ? Asi mi to je v podstate jedno, no tak samozrejme, že ľudia na to čakajú, ľudia budú porovnávať. Ja si však myslím, že tu nás sú veci neporovnateľné, nakoľko vieme dobre, že Adela má jednak nacvičené roky, má nasúťažené ďaleko viac ako ja a v tom pro sa už nejaký čas pohybuje, čiže ja to vnímam tak, že idem sa porovnávať rovnako s ňou, ako aj s tými americkými v podstate pretekárkami. Čiže pre mňa je to všetko jedna vlna. Všetko sú to profičky, ktoré už majú nejaké skúsenosti. Neviem, možno tam budú nejaké, ktoré budú absolvovať svoj prodebut tak ako ja. Ale v podstate, ako by som povedala, že ju hádžem do jedného vreca s nimi. Nerobím rozdiel v tom, že Adela je Slovenka. Vnímam ich ako pretekárky s dlhoročnými skúsenostiami a tie, ktoré už niečo za sebou majú. Čiže ja to vnímam komplexne ako superky. Všetky rad radom. Či už ide o Američanky alebo Európanky. Čiže asi tak. Rozumiem, konkurencia bude fakt silná. Ja som pozeral štartovú listinu. Máš tam 23 superiek. Ťažko povedať, že kto bude lepší, kto bude horší. V každom prípade zrejme odchádzaš nejakými ambíciami. Budeš veľmi, veľmi sklamaná, ak sa nepodarí to, čo vlastne by malo byť cieľom pre každú IBB pro súťažiacu, postup do top 15. Sklamaná určite budem. Každá by bola podľa mňa sklamaná. To by som zase klamala, keby poviem, že nie. Ťažko povedať. Ja sa aj tak nevzdám. Ja aj keď skončím 16. v podstate na tom lamanom blbom mieste, ja jednoducho budem vedieť, že OK, túto všade máš rezervy a na tomto všetko musíš zamakať.
dám si opäť na to nejaký čas, budem pokračovať vo svojej práci a pôjdem ďalej, pretože ja sa nevzdávam. Ja mám ciele a plány určite aj v pro divízii. Ja chcem súťažiť, môjim snom je dostať sa na tú Olympiu do Vegas a ja jednoducho neprestanem, kým sa tam nedostanem. Takže sklámalo by ma to určite, ale ja si musím počítať. Ja musím mať triezve myslenie a rátať aj s touto variantou. Takže trošku si to ospravedlňujem tým, že predsa len je to debut, mám právo dopadnúť akokoľvek. A 23 superiek som zažila už aj na majstrovstvách sveta. Bol to takisto nehorazný počet pre mňa, čiže OK, som s tým zmierená. Práve som sa v podstate dnes toto celé dozvedela, čiže zmierovala som sa s tým asi pol dňa, ale viac menej som sa na tom časti aj smiala. Ja to beriem športovo, takže idem do boja. Teším sa, veľmi sa teším. No, keď sa pozrieš na superky, ktoré si mala na materskej scéne, tak nikdy to nebolo jednoduché. To znamená, že rovnaká situácia je aj na tej pro scéne, myslím na tej premiérovej súťaži. Čím by si chcela ty upútať vo Fenixe? Čo si vymyslela na rozhodcov? V prvom rade samozrejme chcem docieliť tú formu, chcem dať do tej podoby, aký si ju predstavujem, teda v rámci toho, že kde sme to mohli momentálne potiahnuť, už ďalej sa nedá ísť, že chcem, aby dobre dopadol záver prípravy, jednoznačne, aby to bola forma, nie nejaká neforma, to by ma veľmi sklamalo, ale potom možno, čo sa týka tej prezentácie, možno som tým trošku známa, že mám nejaký svojský štýl, možno niečo, čo si stále prenašam z tej bikini scény. Ja ťa doplním, ak môžem. Ten štýl je veľmi, veľmi pekný a atraktívny, to len, že by si vedela. Môžeš pokračovať? Áno, ďakujem. Mám z toho trošku inak taký stres, lebo netuším, či sa to bude rozhodcom páčiť, alebo nie. V každom prípade nevyskúšam, nezistím. A takisto ja sa nedokážem aj tak učiť v podstate niečo umelo, niečo, čo mi je neprirodzené. Čiže opäť ja pokračujem nejako možno v svojom vlastnom štýle prezentácie, čo sa asi budem snažiť priniesť aj sem. S tým, že samozrejme musím tu zachovať určité povinné postoje, predsa len sú tam nejaké veci trošku už inak. Ale myslím si, že taký ten nejaký, fakt poviem, že môj štýl asi toho prezentovania sa prinesiem sem. Či už to bude pre mňa plus, že som možno šťastný týmto iná, alebo minus sa ukáže po Fenixe. Pred chvíľočkou som hovoril so Saskej Ocákovci. Pýtal som sa aj na plavky, pýtal som sa aj na topánky, líčenie, úpravu pokožky, úpravu vlasov. Ako to máš premyslené ty? Môžem povedať, že to v podstate riešime asi kompletne spoločne a myslím si, že to máme premyslené do najmenších detailov. Samozrejme, o plavky sa ako tradične stará Miška, takže ja som Miška Salut. Ja som tam len navrhla nejakú farbu, ktorú som si v podstate vysnívala alebo vedela predstaviť na mne. Už ostatné som viac menej nechávala na ňu. Topánky som takisto musela meniť trošku na menšej platforme. Je to tam zaužívané viac ako tie teda medzi amatérkami tie nižšie. A čo sa týka vizáže, make-upu, všetkých týchto vecí, prenechávame to na odborníčku, ktorú sme sa tam nejak dostali na jej kontakt. Takisto na strek nebudem riešiť formou, že poďme jedna druhú natierať. Nechcem, aby to vyzeralo amatérsky, aby bolo niečo zlé, aby sme tým zabíjali čas. Takže klasický nástrek ľuďmi, ktorí sú tam od toho fundovaní a budú mi takzvane behať okolo zádku, za čo si zaplatím. Chcem, aby to vyzeralo tip-top. Ja si myslím, že aj týmto som známa, že ja potrebujem mať veci na 110%, aby na mne vyzeralo všetko tip-top. Takže toto určite dosiahnem a máme to všetko, myslím si, že z Osaského dosť dobre ošefované, tak snáď všetko vyjde, ako má. Držím palce, nech to dopadne čo najlepšie. Spomenula si topánky. Ja som videl, že na tých kempoch, na ktorých sme sa stretávali, kde si nám pomáhala so školením dievčat v pozovaní, si mala tie topánky na sebe, na nohách. Ty si vravela, že potrebuješ si na nich zvyknúť. Tak ako, zvykla si, alebo ešte je to také miesto? Zvykla. Našťastie mi nikdy nerobil problém chôdza v opätkoch, čiže opätky mi nerobili problém ani z minulosti. Nemám s tým problém, takže zvykla som si, ktorý sa z nich výborne môžem povedať, takže nemám s týmto problém vôbec. Zajtra si idem dať ešte poslednú hodinu pozingu, všetko ostatné už budeme vyšperkovať už až priamo na mieste vo Fenixe. Na začiatku som spomenul, že odchádzate v stredu večer, ak si dobre spomínam.
Pýtal som sa Saskie... V stredu ráno. Pýtal som sa Saskie, že čo plánujete vo Fenixe. To znamená, že či máte nejaký v úvodzovkách aeroplán, že čo si chcete pozrieť. Ona mi povedala, že určite si pozriete nejaké rýchle občerstvenia, že toto je plán, ktorý ste si naplánovali. Tak klamala alebo hovorila pravdu? Hovorila pravdu, bohužiaľ. Neviem, my sa na toto momentálne tešíme hneď po súťaži ako na druhú vec v poradí. Povymetať všetky asi možné nejaké fast foody, ja neviem čo niečo, čo je typické pre americký junk food. Takže asi toto nás bude zaujímať najviac. Ja si myslím, že nič iné, len jesť, dobre sa prespať a opäť jesť a potom odletieť domov. Asi takto oslavíme celý ten náš zážitok. Takže nič iné nás nezaujíma. My si posielame dennodenne obrázky rôznych tortičiek, takže sa motivujeme, že prečo to dať až do konca. Sakoci bola v Amerike už dvakrát. S nami ako členka Islab Steamu bola na Olympii v Las Vegas, bola na klasi v Kolumbuse. Pre teba to je prvá cesta do USA? Áno. Takže o to viac to prežívam a zároveň si hovorím aj tieto posledné dni, že naozaj tento šport mi priniesol toľko dobrých a pozitívnych vecí a možno by som sa ani do Ameriky nikdy nedostala nejakou inou cestou, len by som o tom možno rozprávala, takže ja sa neskutočne teším a som za to vďačná a dúfam, že tých ciest bude ešte niekoľko v budúcnosti. Ja verím, že áno, držím palce, nech Fenix dopadne čo najlepšie. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Luciu Košeckú, body fitnessku, ktorú aktuálne cez víkend čaká premiéra v kategórii IBB Pro Figur v USA. A ja verím len v dobrý výsledok. Ďakujem pekne za rozhovor a prajem všetko dobré. Ďakujem. Lucia. Ďakujem pekne, Igor, a pozdravujem všetkých fanúšikov a posluchačov Radia Islabs aj celého portálu. Teda majte sa pekne. Ďakujem, ahoj.